Zaujíma ich činnosť neziskových organizácií v Košickom a Prešovskom kraji, navštevujú rôzne hudobné podujatia, chceli by, aby sa mediálna výchova vyučovala na školách, nedávno si vymysleli dokonca projekt internetovej televízie. A teraz ju už majú. Televízia Žabky vznikla už v decembri 2006, ale vlastne najprv to bol projekt Českého ministerstva školstva cez organizáciu Junior Media Society o mediálnej výchove vlastne detí. No a ja spolu s mojimi spolužiakmi z Mass Mediálky, keďže vtedy sme vlastne mali akurát po škole, tak sme sa rozhodli urobiť takú vlastne zahraničnú redakciu detskej bedny. Mňa baví byť na kamere, baví ma točiť, baví ma strihať, ale strihanie ma skôr bavia fotoreportáže ako strihanie videa, to je pre mňa príliš zložité, je taký antitalent. Sme točili úplne na kolene, nemali sme ani jednu vlastnú kameru, ani počítače, nič, to sme si všetko požičiavali. A takto to bežalo vlastne 3/4 roka s tým, že sme zistili, že máme celkom dobrú sledovanú, že na to, že to bolo dosť amatérske a robili sme si to popri škole a každý popri svojom zamestnaní, tak sa to v Košiciach rozbehlo. No takže niekedy v júni sme si podali vlastne projekt na Mládež v akcii a od septembra sme spustili už nie pokusné vysielanie detskej televízie, ale našu vlastnú televíziu aj tých Žabky. Čo pokladám za zvlášť dôležité a také podstatné na tom je to, že prejavili záujem o niekoho, čo v dnešnej dobe nie je tak bežné. O niekoho, kto neprichádza s nejakou vraždou, s nejakým násilím. Proste o niekoho, kto svojím spôsobom je na okraji spoločnosti. Keď sme robili reportáže o žabkách jednotlivých, keď sme sa predstavovali svojmu divákovi, tak som strihala fotoreportáž aj z inej našej žabky Maťky. Na tú reportáž boli rôzne názory, ale ja neviem, doteraz nejako mi to veľmi prirastlo v srdcu, pretože presne na tej reportáži som zistila, respektíve som objavila nové možnosti a možno, že som dala tomu nejaký iný smer a to, že to bolo také iné ako ostatné, že sa to vymykalo tej šablóne, tak to ma fascinovalo a na to som bola fakt tak pyšná. Podľa štatistík, ktoré sme robili vlastne teraz na 2008 k záverečnej správe projektu, nás sleduje priemerne tých 12 000 IP adries. Ono to možno nie je presné, lebo štatistiky ukazujú 8-9, ale je to iné v Košice, je to iné z iných miest, takže okolo tých 12 000 IP adries máme týždenne na vysielanie. Naše žabky robia, dá sa povedať, že čokoľvek, pretože ak by som to tak nevedela zhustiť do jedného názvu, naše žabky chodia na anielský program cez Úsmev ako dar do Michaloviec, do detského domova, do satelitu vlastne teraz už. Takisto chodia na návrat, teda, čo je program pre adoptované deti. Tam im robia teda animátorov, keď sa rodičia stretávajú s psychológmi. Takisto naša prešovská redakcia pomáha teraz s krízovým centrom v Prešove. V lete a vlastne na jar a na jeseň robíme školy prírody a detské tábory, teda ponúkame našich animátorov, úžasných, vyškolených cestovným kanceláriám a to je vlastne možnosť, ako si oni môžu zarobiť, keďže cez rok sú dobrovoľníci. Obrovská pokora v tej práci. Mal som možnosť sa s nimi stretávať, keď to tvorili, poprípade ku koncu ma požiadali o nejaký názor a som videl tú zmes takého strachu, takej neistoty a pritom to, čo im spod rúk vychádzalo, bolo skutočne kvalitné, aktuálne a stalo to za to v každom prípade. Čo sa týka budúcnosti, ja sa dozvedím v našej televízii, keďže som ju vlastne zakladala, keďže mám to vyštudované, takže by som chcela, aby tak ako neziskové spravodajstvo a informácie z občianskych združení a vlastne z kampaní neziskových prinášame z Košického a Prešovského kraja, tak aby sa to rozšírilo na celé Slovensko. Keďže internet v podstate naozaj by to mohla byť celoslovenská nezisková televízia. To je taký môj osobný cieľ. A druhý, by som chcela, aby sme si založili regionálne dobrovoľnícke centrum. To máme ako takú prioritu našu do buď tohto roku, alebo najneskôr v roku 2009, aby sme naozaj v Košiciach rozbehli dobrovoľnícke centrum. To sú také moje dva najväčšie sny.